Nakonec. Vy máte to, co on chce. Čo mám robiť, Jujo? Čo mám? Áno. Pracoval som ako instruktorka v rôznych podnicích. Mal pečvaný do rovnajkého na šáne, tak je to pečvaný. To vidím. Choďte z chodby, tak, z tam tých dveroch. Zaklúpete, tvoríte. Jak sa krúti. Ivan. Tak jo? To bolo amatérske. Všetko najlepšie, veľa, veľa zdravia, aby si počúval mamku, aby sa dobre učil. Toto je tebe, toto je Palkovi. Nech sa páči. Palino, nič som nepočula.
Barino. Ďakujem. Všetko najlepšie pre mňa, aby som bol zdravý, šťastný, aby si mal dobré známky v škole. A môžu? No. Daj, Latišo. Vstávaj. Vstávaj, pekne. Vstávaj. Poď to. Všetko najlepšie pre narodeniny, aby som bol zdravý a aby som mal sami dobré známky, aby som bol šťastný, zdravý. A si daj dole svetlik. No, sadkajte si, nech sa páči. To je najlepšie, hlavne. Zdravie a počúvať. Čo je? Pečáku, ahoj. Jo, chceš sa dozvieť? Čo? Jo, ja ti sa pýtam, chceš sa dozvieť. Dozvieť, čo tam máš? Ešte ja sa aj Oja, musíme na čím vyhrávať. Ale hej, neverím. Neverím. posaďte si, daj kopetu alebo Davidko. Dajo. Nechceš trošku šalátu ešte jesť? Nie. Ahoj. Ja som to povedal, čo sa mi pozrieť? Taký mikrofón. Áno, tam mám mikrofón. Jak sa mu to kúti. Kúti. Mikrofón. Ja ti boli. Ale zober si. Oslavky, nechaj mi. Daj, koľko máš? Okolo svalov. Keď máš na smute? Neviem to. Nie, 21. To neviem. Ja mám jeden. Ja nemám vôbec. Máte aj modré? Máte také? Čo? Máte modré? Modré sú smerky. Aj, mali ste smerka? Papá. To smerka sú za stavku, nie? Nie. Cez. Iba takého. Čo to bude? Tady publikované smerka s stavkou. Ešte na smerka s nízkou stavkou. Teraz poď sa pozrieť, si tu jo krúti. Môže tu. Prečo sa tak krútil, jo? Nesíme. Toto čo? Zapáľa? Jo. Toto nie? Dobre. Ja idem tu. Dobre. Nie, ja idem. Tu. Ja idem tu. No, tam tu. Musí kúkaj. No. Prosím. Čo? To je dobre. Nie. Vyberiem. Počka, máš Čo robíš? Komodu potreboval. Vydali si sám. Najednou tam byli ty hráči v červených dresech, to je ruská škoda sovětského No, ide. No, ide. Čau. aktivní kostí, vypětí pánky a pečí přidě, zvykle proti útokuje prakticky nemožné. Haló. Nahoře je opravdu Prosím. čas,
Wypasował. Wypasował. Chociaż budete pritihnutí pri čine. To jest pre nás. Pánko, prejdi. Kľudne ide, a co się? Ja môžem ísť ďalej, hej? Pôjdi. Potom sobie dám. Nie, piweczko. To chcę poczuć. Piweczko to poczuć. Piweczko otworzę. Chcesz piweczko? Zdravím vás, gospod. Milá mládež. Čo robíš? Mať. Pekne. Maťko, ty si daj pozor. Dajko, nie jedno. No i nie widzicie. Nara, prišli, babka. Vítejte, a ja to zrejme tu neskôr zalíčim. Jak stojíme? Dobre. Ušami daj. Chyba jedna. Daj, jo. Wystarcza to. Tam do jeho, poďte do deti. Kiedy ste došli? Piatej. Po piatej? Pri piatej. Teraz ďalšia prečo švedov Taká vozička bola. Švédi teraz. Ja teraz mi donesli. Tu musím zošmýtať. Ten má. Kde Marika nechceš? Treba. To vypij tú vodu, že Mizami. Ale ty ješ No, vypij, nie robím chyba. Nie chcesz. Nechceš, tak daj mi. No może pisano. Mam, ja nie chcę. Anička, nič tam ti boku, že jo? A nie daj kus Dobre. piweczka. Mamko, nie daj. Da, dam. Joj, Maťko. Tu zbieraj. Nie, ja chcę tu słodko. Daj, čieraj, nie? Ale... Gdzie masz swoje? Tu. Nie ma swój pochód. Nie masz? Ale twoje mam. Ale nie masz swój. To jest Ja mam moja. wodu, Maćko. Nie mogę. Nie masz wodu. To wypijemy. Sławienie z zrobić Na łysku. Náťo. No dalej. Raz, bo sobie piwko. Ty będziesz pan szlak. Czekaj, jeszcze to jest. Bankę tu masz. Nie budzę naszych okularów, szkoły, ale stoliczki. Čo, slovičky? Koníky. Wow, skauto. Prekombinovaní Švédi, Eldebring. Pomalý. Kombinujú to sa položať pred brankárom Sergejom ale málo. Pálko, Dobre, koľko ti dobre. dajú? Spratne sa tady na ulici. Opitiej, Zajko. No. Spodem kuleczkę. Spodaj. Teraz ešte nie. Dobranie je tak nevyhnutý tlakom stredom. Možno si dobre prelomí. Nie, idziemy jeśli do onego. Kurde, ale piwo jest Nie no, formułę, gdzie mam już? Wydają. Nie, nie stoją. Nie, po prostu. Wydają. A teraz Wiesz co? a to oni muszą zapłacić chłopaki. Poszkodzano temu, co było jednym się nagali, Autonemu, dedovemu bratu. A ja ładnie to mi kryli serce. Dobry. No a akurat co wyszło, ta 5 flaszki, co brał, co? Nie ale on był Три jedna! Śledzi. Trudnie. Tam kufej. Tak.
pukaj, raz tu pukaj. Puszczyk na mnie, chcesz ruchu dala na Normalnie musisz bawić. Nie da. Dobra? Możesz je tancować na kilka. Widzisz, a i z Macią to jak się Lambado. A idzie na nauce. Ja będę was tlačić pomalu. No, nie są młodsi od ciebie. No odpiął mnie. Nie. Co, a to co robić? Lombadu? Mamka. Nie. Jaki? Nie widzę tutaj nie Tak, dogadała. wątpliwe. No nauczysz, dobre masz, wiesz, lombadu? Marty zakręcicie pytali, gdzie są co? Ja nam trzeba to chyba oglądać. Telewizor. Zna ona, nie? No. No da, Łukasz, pewnie, tu ją. No za co to bere, no. Już jak będziesz ma pekił Nie ma kamera, łódku, muzyka, łódku. Tak? tam jej będziemy klepkać. Nie robi się ciasto, będzie tancować. Aj no, śpiła tutaj. Co? Zapaka, nie ciasta. No widzisz, a i na to się da Lambadiero tańczyć. Mama, co mam co robić? Nie. A my już się do połowy postawimy. Wiem. Matko, moje tu znam, nie boj się. Oj. Ja sam to postaram. Nie, to jest moje. Ale no, no. Chodź do nich, zapytaj. Co robimy? Nie no, chodź tam od razu. Hej, daję. Hej, Maciu, ty nam padnie. Nie ma nic ciałek. O, ty nie działa. Chcesz czołęku? Nie wiem, gdzie jest. Hej, tam mieszkamy. Nie wiem. Indiański kraj. Nie idę przyjemny. Na szulku sapa. Slanina. Do domu, do kosza. Kamer będziesz robić karatę na tobie. Jak widzę. Karata jest tam. Morski wzór. To też klienty mają? Bo to mają same tak krótkie. Jak się dostało Tylko ostra masz takie lekkie. Babka dala. Nie te. Papram. Widzicie? Ja wolę się. Ja to wynoszę. Ja was szybki dziewczyny. Nie chcę dostawić do średniej szkoły. Nie chcę zrobić. Moment. Gdzieś nie wezmę. Zagramy wam dziwadzie. Gdzie to jest? Dziwadzielko. Dzieci moje. Gdzie to ma numerki? No są zwyrawy. Ale mam zagraj.
tamto, tamto. Musím sa vás opýtať, ako to voláte. Ja som metalista z americkej skupiny Čugi Mugi. To vidno. No a teraz som chcel zaspievať pesničku. Počkajte. No, takú pesničku. Áno, bubny. Dziecko, mam napad. Mam napad. Co? Jaki napad? Kwiatynka. No co? Nie trzeba, poczekaj. Hej. Możesz to zrobić. Nie próbuj. Co jest? Co chcesz, Paweł? Japoński specjalny. A kto przyszedł? Nie. Teraz to wszystko będę płacić. Spokojnie, proszę, nie wstawać. Halo. Ale to się śpi. Co to tu macie tu pana kralia? Ja to pościnam. Co? Chyba tak. Dają! Ale zbił. Dają! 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 Chytaj! Dają chytaj! Chytam! Dają chytaj! Po całym przyszło! Puszło! Daj! Daj, to by się walcami, to by się było wyżej. Daj, tady masz. Daj, chytaj. Daj! Chytaj na. Chytaj! Daj! Stoj. Volám sa Mugi Čugi. No, jak sa máte? A čo? Jak sa máte? A ja sa mám. Odporne. Jak sa máte? Zase mudrujesz. Co? Jak się na nie tak nam dadzą? Moglibyśmy już te młode projekty. Powiedział. No, to chce. No wiedzieliśmy, no. Taka oplatka, wiesz? O. Jest ma. Na co ty to zapiały? Macie tam tu? Nie wiem. Tu gdzie Biblia? Už nespíš? Co mu tak kutě? Už nespíš, Paro? Ujo. Zahuca, už nespíš? O, já chcem do mikrofonu. Hej. Už nespíš? Tu. O, já chcem do mikrofonu. Hej!
Dobrý deň! Krásne platnia! Dobrý deň! Ďakujem, to sa mi hovorí, nerodiny nám. Asi za hlipa. Krásna dievčatko. Áno, bez toho, pozrite sa. Viete, maratón. Je behať maratón, áno, presne to. Krásne, máte raz. Ukážte na kameru, prosím, dobrý deň. Novinka, no vidíte? Novinka, jo. Krásne, no. Pozrite sa, jak ja mám zeštrujem. To ESO. To nie práve ESO. No, to osmička tu neškodka. Tu máte novinku. Kladiem zauta. Jan Krúta. No, čo keď mówię Krúty? Keď sa tak voláte, zaspívate mi pesničku. Život nie je žiadna záhrada. No. To dero. Nech sa páči. No, idem, moment, beriem si platnu za sebou. Pre náhodu. Áno, pre náhodu. Víš, čo budú desky? Skúra bude amen. Ja viem. A tam má urobnosť. Ja urobíme si aj strechu. Takže počkaj, čo? Strachu nad nohami. Strachu nad nohami si urobíme. Počkaj, takú nejakú dúžačku nemáš? A čo, nevidíte? Maťa! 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 Dobre. No, úplne to tam. No. Co? Chcel by som vidieť, jak bude się učiť. Tam ďaleka bude pozerať. No poď. Jeśli przyjdziemy potem, nie? Nie, to nie przyjdziesz. A niedzielny wieczór. Chcesz nie przyjdziemy? Pierwszeństwo. Dobre, no nie? Jeśli maruje. Ahoj! Ja to sobie zaczęła. Ona jeszcze później takie później. Najdłuższy może 5 dni. Może, ja nie wiem. No ja mam tam co tego to. Dobry dzień, nie wolno! A, tu zaskoczył. A, no wypadnie, bliżej, mam trzeba wiedzieć. Halo, daj Boże, stronica. Liga, liga. To jest ono. To jest ono. Poczekaj, musimy się wystroić do przodu. Jeden. Daj się. Szybka mnie ma. Idziecie z nami? Dzieci, dobrą noc! Cześć. Nowi. Mladenci. Maťo. Palo. Ahoj. Ciao. Matej, Kroca. Walizka? Basketbalu bardzo daleko. A piwo? Nechaš tu tie dva fľaše? Hej, všetko treba. To bolo to. Joj, keby sa to netrebalo obuť ľudia. Za chvíľu budeme nosiť šľapku. Chceš ešte? A oni? To by si mama aj ty umiť. Sádaj. Ja obujem, nie?
Pohodlnosť. Pohodlnosť. Nie, sa rozhodnúť. No, majte sa, dobrú noc, dovidenia. Dovidenia. Ahoj. Majte sa. Čečina! Mamka. Výborně. A s Daničkou. Na zdravie. Vriesky pred očami pušťali tie listy. Tak krásne včera voľné trošku. Skopky šampa. Danička, už mám dosť zajtra. Do 10. Bye bye. Nemusíte zo sebe robiť čašu. Keby ste vedeli, že kde si písali, hej, že či tu... Dovidenia. Dovidenia. Teta. Održete mi. Čau. Majte. Maťo. Ahoj, nie? No. Doma máš. Miláčku, doma máš tortičku. A ten je Božko. Božko aj nie je Božko. Tak si malú pila. Teta, dajte mi trochu vody. Malú chvíľu spomenú. Daj. Nech sa páči. Terencovci, ďakujeme vám. Aj my ďakujeme krásne za všechno. My ďakujeme tiež. Joj. No, neviem. Ujo, už skonč s tým. Pozdravím, ahoj Ujo. Dziecko pytane, ja swoim dziewczatom. No to rozdaj. No, pozryjcie si od Uja. Tak, Pałko. Ja ci wszystko dam. Tu masz, Palinko, to jest twoje. Jak powiesz? Daj babkę, to są po tej obecnej To jest dziewczatom twoje. tam. Babiczka, to ci podam, ci daj dziewczatom. Tak. Ej. Tu masz. A z konzercją, kim da, co nie bude. Matko, to jest twoje. Poczekaj, tu się dostali, hej? Hej, hej, hej. Tu się dostali. To to je Maćkowie, to wielkie? Tak, tak. Pomali. No poczekaj, musisz się Rozbierali to. To od Babiczka, od dziecka jest waszych akcji. Tu to babka z biedą. Dziękuję. Pána. No, a to macie u Dujamira płatki. Obydwa? Spoločne. Tu dám si Maťkovi, hej? Maťo, preboha, se pýtam jedného, že budete slúhať. Už, áno. Už nebuďte bujne. Potvíraj postupne, poukázaj. Hej, ale A to tak. sa fotiť trošku, ja si popozerám za chvíľočku. Co, Maťo? Šerblíček? Hej! No vidíš? Może sa poďakujete. Vidíš? A že sa mu poďakujete, ak príde. No. Krásne. Ako tutaj Ujovi teraz. Ujo, ďakujem. Poďte, Ujo, môže sa kľudne rozbalovať. Ber Marek do ručky a k Ujovi sa pozeraj. Tak, postav sa a rozbav. Nechce. Daj, Paľko, ja ti rozbalím.
akurát si mi tu prešiel, ty. Podriaš. Ujo, teta. Ti potvali. Krásne. Farby. Kúkaj tu. Ježiš, toto krásne. Čekaj, toto super je. Nie? Idem. Tak. Nevyzerá to síce veľké. Fíha. Ale kde máš to počtu černý? Dobre, A toto ďakujem. kto prinies? To je môj, ja ten človek. Krásne dačo. Umbrella. Dneska som sama zvedavá, čo si dostala. Čo je to, čo tam mám? Máš to ty už máš? Poď na bok, oberaj, Aničku. Prosím? Poď na bok, Aničku. Mami, kúkaj. Mami. Tak to ja som si kúpila ničku na dole, ty si popozeraj. Čo to tam je? Mačko. No. Odpálka? Odpálka to. Mami, odpálka. Pekne si vybral. No, idem ďalej pozrieť. To je podobne jak lieko. Čo? Matko, ďakujem. Ďakujem. Dobre, Majko, to sa mi zíde. Teraz idem pozerať. Som sama zvedavá. Mačko. Od najmenšieho. Čo? Jej, to je krásne. Aha. Jej, už aj to pôjde na stenu. Mami, pozri. Bol taký Čo to dobrý. ukáž, čo to Áno. máš? Pána, no táto... Mám to na autogramu, autičko. Áno. Jej, babička, pozri. Máš aj na autogramu? A to tam je... Pozri, aj toto. Nehaj jemu, nehaj. Paraguaj. Trošku zrob poradiku z nabok. No, tak. Tak, že by si mal. A môžeš sedieť. Pálko. To nevyšívala mamka všetko? Nie, to tam ti čaké dostať musím. Čo? No, tak pozri si. A nerozbierduj, až mi položtaj. Ja to tu platňam. Skúšaj chvíľa. Hej, kúkaj, i baterky. Jej. Dobre. Jej. Widzisz? Jezu, to Co? jest Widzisz? Jej. Ba. Fantastyja. Ďakujem pekne. Ďakujem. Ja, Dedo, krásne. babi, máš okuliare? Ja mám tašku. Čakaj, idem po okuliare. Krásne, nie? Však je to také drahé toto, tá prírodná koža. Ja. V Paraguaji robia všetko s rukami, Anka. Nie, ju Ručne. máš, to je drahé asi, nie? Nie. Tu je veľmi drahá tá koža, tá práva. Tak. Veľmi nádherné. I potom, jak budeš užívať i vydržia veľa rokov. Hej, ja mám veľmi rada. Práve teraz som aj peňaženku hľadala, ale nedostanem na to. Na to dostať takú krásku. Dáme z takého. Toľko veľa a ešte furt tu dá, čo mám. Pánečku. Také starosti ste si robili. Nie sú starosti, je radosť, že sa vám páči i som maličkosti všetko. Ja, Bože môj. To krásne. Lička, pozri. No, aj sukňa, nie? To je krásne. Anka, bude dobre veľkosť? Dúfam, že hej. Ja som síce schudla. Trošku. Povedz to.
Isto bude tam. Dobre. Sehr gut. Dobre, Hanka, áno. Tak ideme na to. Krásne. Jaj. Však jaj. Dobre, ďakujem veľmi pekne, veľmi je to všetko krásne. Čo za to byť? Nie, mne to nie sú prečo. Ale na bok. Tu je ovede. Je to dobre. Hej, aj družičko. Teraz daj rovno paty. Ja to veľa som dostala, vieš čo? Ja ty mášinku takú dobrú. Tá surová koža je drahá, veľmi ona. Drahá, vieš čo? Akurát. To zmerba. Zas to pantici treba také. Tam doprava troška. Doľava, hej? No dávaj, Ďajko. Ale pozor na kolena k sebe tlač. Doprava. Kde ideš ty tu? Pozor na ruky a na nohy. No ty čo tu vystrájaš? No. Pozor na brata, bo brata tam má. Kolena k sebe. Poď. Oco povedze, nech ide. Juliana, sentate, anda. Da, vas subir, sentate. Nie, chce. Tak len spadneme. Vieš, čo je lenivá pešovať potom? Ale to ja ju vyťahnem, keď... Nie, Miro, neurob to, nie. Nechodí. Erika, lárgate con el rojo. Abajo te para solo. Anda, lárgate. No, en ese no te mojas, en el grande. Claro.
Julianita, puedes caminar despacio, si es lindo. No tienes que ir rápido. Teraz bude špina od snehu. Viem ale vysvetliť, kde sú brzdy. A má brzdy? Má. A teraz odrazí, nie? Zaprašená príde jak ja. No nie. Hej! Chodź tu, jak nie odznań, gdzie padł taką. Polski białkowy pochód, manifestacja. 60. Co ci się uda? To, hej, co masz ahí? David, pomaličky sa budeš potiť veľmi. Potom sa prehľadneš, pomaličky. Hej, Dawidko, jak Dawid. Mańko, tak jak Dawid. Strączek musisz robić. Javier, to czuje, no? Asi se hace. Juliana. Sama. Sama, Juliana. Sama, sola. Solo. Ay, Javier, no, sola. Nie trafi skorpič. Pekné je Hanka tuna. Není nebezpečné. Ale ty ideš s ňou teraz. Ja idem kameru zobrať. Dobre. Chcem ešte to muchacho z chodbičky, čo príde. Juliana, correte un poco perché viene un kamikaze de arriba. Nie, ty ideš tu, dávaj. Nie, ja čakám, lebo ja na chvíľu. Dávaj, teba. Poď. No dávaj. Bacha! Bacha! Nalkala vlacha! Mein Gott. Marko, rob strączek, tak jak Dawid. Ja pan chory. Erika no respira con la boca abierta. Con la nariz. No importa. Erika, la garganta. Y ponete la bufanda. No, keď to nie je stromček. Veď aj ja robím stromček, len taký stromček, tak... Ty robíš špic zo stromčeka. No, daj palice a do kolien. A k sebe ríže. Aj. Hej, sanky idú dole. Poma made in Miro. El Poma. Poma, no made in Miro. Aj, ja, ujo Miro je Puma. No a teraz muchachos nie prejdi. Si celý? Vlek, ja ti dám vleka. Počul si? El elevador que va. Idem! Ty nechoď, ty buď tam tak koho zauží. No choď. Ale oddychni si dole. Pán, neradíš. No. Poď, ale pomaly. A kolena k sebe. Nie nohy, kolena k sebe len. Kolena k sebe. Ty ideš na bobok? Ja idem na bok. Ďakujem na
¿Quieres ir acá en este? ¿En el trineo? Sí, eso no quiere que pase. Y yo voy en este, para que matamos a alguien. Erika ide sama. Juliana, no quiere. ¿Sola? Ah, espera, Eri, espera. Me voy a poner el pantalón. No avise, položím dovnútra. Sí. Me van a matar a Pablo y a la Beca. Ya, nie matamy. Muchachos, chodniczki się dobre. Muchachos, muchachos, zavadaš lyžami. Muchachos, chodničky. Rafa, está haciendo para adelante. No vale, más atrás. Te doy una ventaja, Eri. Nie chcę brzdąca. Panie Max, a gdzie przyjdzie? Okuliare, nie ma okuliare. Maťo má okuliare. Nie Espera, hay que apretar a... lárgate, dale. Dale, vamos. 1, 2, 3. Oni skúšaš. Tak to je lepšie. Tak, ja mám jedného priateľa. 5 rokov už majú počítať. Tí chlapci skoro nevidia. Sedia jak sprostaci, predtým prídu zo školy, sedia sprostaci. I pozeraj, ideš na návštevu, povedia dobrý deň i druhýkrát pozerajú do počítača. Mirko. Ahoj, jak sme išli? Teraz pôjdem lepšie. Dobre. Sneh do tváre, hodil s čižmami.
Tá na tom kozáku to ale ženie. A to všetko cítiš, každý hrbolčík. Perché fui mal ¿Dónde voy? ¿Atrás o adelante? No, ahora voy atrás. Los pies no pongan No, atrás. Oye, Davidko, ¿vamos atrás o adelante? Va, atrás o adelante. Anka? Okuliare. Okuliare. Maťko používa. Nie, vôbec používam. Nepoužívaš, Maťko, okuliare? Dám Erike, hej? Aj Jedenkrát, požičaj jedenkrát. Erika či ty? Erika. A David má tiež? David má tiež? Potrebuješ tiež, Maťko? Netreba mu. Jedenkrát. No ahí arriba, porque si nie požeš, nepôjdeš. Chce vyhrať od druhýkrát, teraz nevyhraje. Teraz nie, vy ste ťažší. Teraz sme ťažší, pôjdeme rýchle. No a ja hrám. Ty nie. A ty hráš tiež, no ty vyhraješ. A ja! Chceš prísť? A s týmto, dobre, všetci. Preteky. No, preteky, nie, že Ujo ťa prejde, tak musíš ísť ďalej, Pálko, budeš zavápiať. Pálko, tancujem s tebou. Malino. Ide do auty! Nožky úplne prihotvorené. Ja som to nahmal!
tyłu, 3 kocie. Macio, chodź, sempre liga. Chodź. Fico bello. 9, 2, 3. Oj. Podlało go. Przepara podlało, ale... Zlało? Zlało? O, Kapela jest śpiewacy samodzielnie, takie rodzaju. Zlało. Macio, ule, już kapelę, teraz to... Będzie miło cię się? Lento. Anitu. Ja mam pickleback. List S. Zlało. 1, Macio, zlało. 3, 4. Erika! Takie zvuky vydávate, jak neviem čo. Ale my nežgreň pri tom. To nežgrením. No tak mi nevyrevuj. Ani nevyrevujem. Maťo, presne, bo ti strelím jedna a bude zle. Vyrevuješ, lebo ma to rozšuľuje. Nie da się. Da się.
Mám tu škoda. Uno, nic. Uno, kapot. Uno. Macio. Macio, flower. Macio, flower. To je pekné. Tu hala bola. A to chce zatanciť? Ne, tak som sa piesla. Robíme, dodáme tam do chodby a Ove, prevracíme hore. tam bude priestor. Ili tu je gaučatka. Sa tu robili diskotéky. Taký tenké. Vlastne vieš, tam sa robili diskotéky. Tam hale? Tu. A tu sa robili? Tak, všetko pred sílom Marián to vyklúcal za radom všetkých. Vojenskému doktoru prejímania to si vybrali. Ale dokonca týždeň majú ísť na kontrole. Ty kde je v škole? Nešiel do školy, si vybrali Nové mesto na Dláho. vojenské školy. Ja som videl to. To tam tiež. To si nové, si vybrali na lekárne. Zase neprošli. Ale s mamky mám teraz pohľad dobre. Macio, po... Dosku tam nie było.
Detaily nemusíš, detaily nemusíš. Detaily nemusíš. Dobrý Ujo berie detaily. Áno, ale ako nám som vypla video cez tak je oveľa horší obraz. Potom len mám na jedno. Ač tu sekúndu. Ájo. Nechaj to. Palino, čo? Poďte. Ty poď, Maťo. No, zase? Ešte ktoré svetlo chcete rozbiť s tými vankúšmi? My sa dohodli, že budete tak chvíľočku, viete, a viete, že ja ale včera mať chodím. Ako prišlo 3 hodín, je 9:30. Za 9:30. Počkaj, tu máš lepšie. Zrasy. Počkaj, to zasne. Je tu švetla? Neviem, čo je to švetla. Mám Čo to je za bol toho. Tu máš veľkú dráhu. Počkaj.
Ešte si choď ručky umyť. Zubky, čo si ešte pápala? Zubky máš umyť, čo si vyviedol všetko? Nič. To nič? A tak sa potom toto potráte z autobusu. Pozri, prečo to nie je autobusu? Tak skúšali. Si v poriadku? Krámiko, jej namastíme očka a ideš spať. Poď tu na. Čo? Musím sa evakuovať. Čo? Si umytý? Nie. No tak. A to je práce. To je určite dobre, Pipo. To kuchár musí mať skúšik, Pipo. Daj Bože. Daj Bože, Pipo. Železničnú trať a elektrické vedenie na západnom predmestí Paríža dnes poškodili dvoch nálože, ktorú odpálili neznámi páchatelia. Pri explózii neboli... Do zajtrajšej tlače. V noci zo soboty na nedeľu rušil ešte domový poriadok a nočný kľud nesúmerný sakátom na prítosom stroji, čím narúšal spravodlivý odpočinok pracujúcich v danom dome. Nemenovaný zúrvalec, voči ktorému dosiahla poriadková služba domobrany, sa bránil tým, že nemusí v pravidelnom čase vysielať potrhy prvých vás. To by takej pochabej výhovorky uveril. To tvoj problém. Hej. Ale nie na dreve. Na mašine, nie? Na uliku majú. A teraz na silný oni to rozhodnú. Áno. To je sila. To dobrá gebužina, kopkina. Maťo hovorí, že to je otrava všetko, čo pijeme. Má pravdu. Doniček. Čo hovoríš? Maťo hovorí, že to je otrava, čo pijeme. Však na jon vodu pije. Je to dobre. Maťo, keď budeš starý, jak my, potom už si dáš tiež. Teraz športuj, máš pravdu. Potom povie, joj, to ja bol hlupak, že od mladá som pokuty k tebe nedával. Maťo, palenku predávajú. A vodu nepredávajú. Nie? Nie. No, to všelijaké one predávajú. Lenže bosky napoje víno. Víno akurát proti infarktu nedovolím ničím.
Tu, daj nožku. Daj nožku. Dino. Dinčo, nožku daj. Tak, no. Było fajne młode. No. Julita, budeme skorej mať guľaš. Pred 10. To ja hovorím. To len tak, prirodzené. Sadni. Keď uvidia ratlíka, budú chcieť ratlíka tiež doma. A tam ešte jeden pesterom dole. Ja som videl. Už bol v zahrade ten malý tu. A co Dino robil? Tak. Tak je to od podlča. Do rečeku budeš spel? Ale polný robíš? Mama vraví. Chcem, že by na taniera i len odstýk. Na tanieri. Keď už Julo je tu, tak. Maťo. Pri ladničke je rum. Nemohol som teraz povedať. Čo? No a čo? Ale teraz všetci zostane. Čekaj, to ty mi nájdeš. Toľko dáš po tú rumeček a dolu je v pivnici tu z kraja po 9 strane pri fľaškoch tony. Voľno tony, hej? Buď taký to. Netrpezlivý člen. Dobre, dobre. Netrpezlivý člen rodiny. Ty, David, dobre? Budúce. Už koštálny? Dobre. Keď chcem koštovať takéto meso, neuvarené. Áno, dobre. Treba aj koštuje. Keď daj kus tvrdé, jo, to vraj, že už je dobre meso. Chlebičky boli dobre, Pipo, čo som prepravil? A ja nie jeden nejedol. A nekutili vám? A ja jeden. Ja nie jedem. Otec hovorí, a ešte jesť tých rýb? A ja chcem skúsiť. Ja hovorím, nie, neotvoríme, budeme guľať, že sa najeme z toho. To potom pre neho, to som kúpil pre vás. Čo mu dáš Dinovi, mama? Ranička, čo doniesla. To škoda. Dáva deťom do školy a... Prinesú ale domov. kúkaj to svinia, kúkaj Juli, jak on na to ten salám požere. A rožok nechá. Mama, to šéf? He? Čakaj, ja mu dám do papuli. A nie, daj mi to. To vypluje. Nie, uvidíš. Na, Dino. už nechal. Sám, to salám nechce. To nedaj mu, čo nechce. Oni vedia, čo im dobre robí. Zemiaky, naškrabané zemiaky. Rýchle, skoro som zabudol. Tak musí čakať. Rýchle sa ani pekne. Rýchle sa ani Marienka, ešte nie sú naškrabané? Za chvíľočku. Aha. Sú naškrabané, ale nech čistí. Marika, to dobre, je dobre. málo. Ja ešte musím ísť do nie. Hanka, Ale my sme ani... A to nebude guľa. čo pijete teraz vy? Guľa, nie, Nič. To je málo, uvidíš, a minule sme mali plnú sme dopili, to sme dopili, ale to máme dosť. Hej, necháme lepšie potom pri obede. To je málo do takého, To ešte ide to ti ja poviem. Keď začne potom obed, už sme hotoví, ne? To je hrne. Potom ležíme pod stolom, že? Máš pravdu. No. Keď voda vre, už môže nalačiť vriacu vodu. Vidíš, že som mala, že tak na hodinu. Nudne čistíte ešte, to ja znam. Kultúra za 500. Sa to gazdine. Si, pána. Kaj ďalšej, Šéfka. Ó. Nás kameruje. Robil, no. Kuchárky. Ešte malého hadbavného som nemohol chytiť, neviem, kde je. Už mám všetkých, ale to ešte som... Palino? Tam má to nejakého Rickyho psička. On potom s rukami nech si umie dobre, lebo keď tam prejde po jeho ruke,
ako jak sa predvádzame teraz, nie? Jak robíme. Však? A teraz prišiel hlavný herec. To. Režisér celého programu. Direktor. Dino Gušovský. Dinko, počuješ, ako si dostal postu? Janička, máš si dať aký nádej na zemiaky u takoho? U takoho asi nie, babka. Už nikoho, tak potom musíme dať 4 metre. Nie, lebo... Martinka, ty zoberieš potom tie grule, tie naškrabané? Pipovi, tomu vodcovi? Bo ja som už hovorila, že keď máš nádej, tak... Už je nervózny, neviem prečo. Radšej nemáme viac. Rýchle to ide. Kúkaj, keď by sa mi začal počať kilo, tá dobre. Ja meter som pýtala. Máš dajaké, Marienka? Dobre, dobre. Marian bol záverek a vravel. Nech stíši oheň, ne? To nie je tiež také tragické to. Nakoniec prišiel a vravel, bože, že... Veď tí chlapskí kuchári sú tak. Ženy varia celý život i nikto im nič neuzná. Chlapi varia jedenkrát i nervózni, to potrebujú. I otec mi hovorí, že z tých rýb nič sa mu neušlo, z tých chlebov. Z tých rýb, čo sme poslali, že sa mu nič neušlo. Tak kto tu chodí? Ja som, ty si pekný. Hej. Ľuko, idem si dať tie broskyne. Poď, behni. Pravda, že? Joj, ty tu, To musím ukázať, čo mamka robí. Behni tam, zober si to lepšie tak. A ja tu mám. A ty ja som sa brosky nesie. Nie, tak myslím čerstvé, vieš, a idem si to umyť. Len kapustičku. To je pivnica, si pána. A ty máš doma väčšiu? Nie, nemáme pivnicu, Tam samo tam asi vy nepotrebujete. Nikto nemá pivnicu. A to ten Plzeň. Tie demižony, to lepšie. A Plzeň máme tam. Som trošku len veľký a povedz, čo to za búda? Pozri, čo to je navarené. Jeden povedz, čo to za búda? To by sme chceli mať ako. Čo je za tým roboty, Hanka? Zavarenie veru. Toto zlaté mamine ruky. A krúti sa ako loď furt. Nechce si sa povedať, dnes by som rád bol vidieť, sedieť niekde, nie. Hej. To dnes chlapi varia, to není potrebné, ale to čo... Teraz práve hovorí, že málo zemiako, no keď bude treba ešte to čistiť. Nie, ona vraví, že to je veľký hrniec a že tam treba viac. Lebo chcú Klánovcov tiež nepozvať, ale zobrať im trochu, otec povedal. Aha, keď akože požičali asi pozvať. Práve, že to tak vstane. Nie, pozvať, nie, to lepšie sme sami. Pozvať, nie, tam kúsol. Kto vie, či Dušan nepríde, nie? Ja nemyslím, nie. Asi nie, keď toto drobča majú tak. Je to ťažko. Dobre. Ja už idem teraz tiež. Dobre, no povedz to zima. Nie, to sa potím ešte. Prisladíš sa. Nie. Tak si na ľahko. na váš spôsob, nie? Ešte, ale Hanka teraz už u nás tiež, jak je zima, už mám zimu. Pred rokmi ešte som nemal. Hej. Tá krv už nejak sa zmenila tiež. Ale tu august celý, vieš, aký bol horúci, Julko, pekný? Perfekt. Koľko stupňov? 32, 33. Tež má do tých grúľok. Čo? Malo grúli, mama? Ja to znala, tak čo myslíš? To ja mám oko jak... Vy gazdine čo povedali? Neznajú? To je veľa. Mariana hovorí, to je veľa. Hovorím, nerozprávaj mi. Ja sme veľa tiež, mama, to... Čo je veľa. I už šéf povedal teraz, že to nestačí, ne? Nie, šéf kuchár povedal, že ešte raz toľko. Vidíš. To ja aj znám, tak ty mi nebudeš rozprávať. Tvoj žene fotografuješ takú pivnicu, Julita. Pata, to je dáčo, mama. To tvoja robota tu, v tej pivnici. I jaká robota, hej, mami. Už aj idem tiež. Aj to takom kompoty si fotografuješ? Všetko, hej. Pej zrazí, mama. Sabolova, som bola. Jak by si bola? Babka ma volá, pani Sabolova.
Jaký nevidíš? Uj. Julo. To je potom, jak všetci sú tu, otec. Devčata. A tam mne vidza tam, otec. Ja nechcem byť. To na fotke potom. No ale s nami môžeš skús byť? Na fotke urobíme. Nie, aj na tým. To. Teraz máme nového kuchára. Hej. A znáš, aký má názov? Ne? Šaldorini. Hej. Šťaľ do Krakoch. Do Krakoch len Erec. Ale popíš ako šikáš. Jak, Maťo? Hej, keď grillujeme, tak položíme do toho hliníkového papiera. Vy už ste potom neurobili, Maťo? Tie grule tak v tom papieri. Jak sme robili minulý rok, keď som tu bol. Len raz. Jula, potom tu zober kameru a poďte obidvojo. Sem. Ne, ja teraz nechcem. Naše kury som ešte nemal. No a prečo si to urobil? Tak chce? Tak, otec, tak, na zdravie. Na zdravie. On už to bol, to nedal. Ja som za tomu nedal veľa. Ale tak ale to nie povie. Tak už aký bude, chcel mu na čerpať. Železný vlastný. To si to robili niekedy. To to menuje. To je voľné, vieš. Ja berem toto číslo tu vidno. To nič. Ale čo tam? Lezom. To otec, to nič, to je naturál, jak sme, tak. No, jak zlažu. Tréner Slovan Bratislava, hokej. Nie, hlavne, Pidek Níček. Domečku Pisku. No, to nie są żyły. Nie? Ciebie nie ma petroli. Na vodu nie je tako. Ale... Zagledaj ti krv beru daju, ne. Słuchaj, co tu? Krv mu beru. Kako mi to pomenuo? To nie, nic. Spinu, len to pali. Ej, to dole, bo kurczę, bo len to dają. Chyba na te... I tam do przodu. Tá cichošické dobré jedlo. No, užívaj jesť. Do to jabene. To jak všetkých spolu ich nedostanem nikdy potom. Tak, na chváľu. Áno. Otýle povedal. Ja ne, da počekaj po pastiklari, ja sam se reći, to je prvo hodno.